keďže je tu medzi nami dnes aj Marian, poďme sa ho opýtať na názor, čo si myslí on o vašich outfitoch. Privítajme Marian. Marian, vítaj medzi nami. Ahoj. Ahojte. Ďakujem, že ste ma takto vrúcne privítali. A celkom sa mi to páči, čo vidím. Ty si spokojná? Ja som aj nie som. Je to tak pol na pol, ale mňa veľmi zaujíma, že čo ty hovoríš na tému tohto týždňa. No, o téme sme sa veľa tento týždeň rozprávali a veľmi sa mi páči, lebo je naozaj skvelým pomocníkom pre mnohé ženy a mnohé dámy, ale nie len dámy, ale aj mužov, lebo taký kapsulový šatník vyskladaný práve zo základných kúskov môže byť veľmi, veľmi užitočný a príjemný, kde ráno netreba stresovať, čo si oblečiem, ale proste poslepiačky vyberiem zo skrine 2-3 kúsky a tie spolu fungujú, takže je to veľmi šikovné a čarovné a veľmi som rád, že takto intenzívne riešime hneď na začiatku tejto sezóny takú skvelú tému. Mňa, Marian, zaujíma, čo je pre teba taký klasický, typický, základný kúsok pre ženu? Ja by som to zjednodušil. Základný, typický kúsok pre ženu alebo pre muža je biela košela. To je podľa mňa taký ten kúsok, ktorý sa dá urobiť aj na ležerno, aj na formálne, aj do práce, aj na voľný čas a niekedy aj na party. Takže pre mňa tá košela je asi taký čarovný žolík, ako to volám ja.